Čaute, u nového videa na tomto krásnom kanále Myšieska. A dneska si ukážeme ako mať takéto pekné brnenie. Takže počkajte, si prehodím pohľad. Takto? No. A teraz ideme tu na prvé poschodie, tuto mám enchanting table, no. A sú to dva spôsoby. Tento enchanting table, alebo potom ešte, tuto nemám. Tak potom ukážem ešte čo, sa nechajte prekvapiť na potom blízko konca videa to bude. No a jak sa tu enchantinguje? Prvé musíte mať takéto brnenie. Preto mám viac kusov, lebo proste toto. Lebo budem ešte na ten druhý spôsob ukazovať, takže potom uvidíte. A teraz dáme toto do toho enchanting table. Ja vám ukážem ešte, kde to je v inventári. Som zabudol ukázať. Tak keď dáte sem toto tu druhé, koľko to mám povedať, neviem aké to je. No a tu, kde to je tu, máte toto tu enchanting table. Takže tam keď dáte nan, tak sa tak kde položíte a zapnete ho a potom proste dajte toto obrnené tak a teraz si vyberiete enchant. Ale ja teraz som v kreatíve a keď ste v survivale, tak tu ešte musíte dať lápis a tu vidno, že treba dať 1 lápis a 3 XPčka na protective protection, potom na toto tu blast protection, tak 2. Si vyberte, aké vy chcete, ja si tu dám všelijaké, napríklad toto. A teraz tu vidíte, že mám to enchantované. A teraz zoberieme napríklad helmu, ide toto s viacerými predmetami, napríklad i s helmou, aj s mečami. Napríklad teraz som si dal sharpness 1. Aj s udicou dokonca to ide, dajky to nevedie, čo hrajú Minecraft, proste s udicou, čiže ide enchantovať, ale ten enchant nemá ešte názov. Ale v ďalšom update by mal mať. Takže mi nejde enchantovať. No neviem, teraz som tu tak nechce. No ale včera som si enchantoval, tak ukážem, že tu vidíte, že mám enchantovaný. No a za chvíľku si ukážeme druhý spôsob, ako ešte sa to dá spraviť, že enchantovať. A teď si skovám dvinu a ešte jednu vec si tu musím pripraviť. Nie kovadlinu, kovadlinu už mám pripravenú, ale také knihy. Potrebujete takúto knihu, si vyberte z týchto. Som si jednu vybral, aká to je, ja som zabudol si pozrieť. Trons, Teraz potrebujeme napríklad meč, si musíte ešte na webe naštudovať, že na čo sú jaké enchanty, napríklad Thorns je na meče, a ešte sharpness je na meče a neviem čo, proste to nájdete na internete. Napíšete enchanting book veci a to vám tam by malo naskočiť v obrázkoch, že ako na čo sa čo používa. Tu máme už kovadlinu, len ja tu hľadám. A hneď za mnou je. A proste tu si môžete ešte zmeniť meno. Ale veci, napríklad komandy, keď si nastavíte, aby napríklad ten žeb, tak na to potrebujete špeciálne komandy, alebo len dobrý tento mobil. Takže ďalšia reklama, už aj minulý diel bola jedna. No, mi to spadlo teraz. No už som to reštartoval,
A proste tu si môžete zmeniť názov, napríklad ja si to premením na môj meč. A tu dáte to tú knihu a budete mať takto enchantované. Takže keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Keď sa vám páčia všetky moje videá, tak dajte odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čauky, som Radauské ponožky. Áno, to sú moje spravodlivé ponožky.